Nazdar, vítajte pri dnešnom videu a dnes sa pozrieme na legendárne intro zo skladby Wake Me Up od Aviciiho. Dobre, nebudem to dlho naťahovať a rovno poďme na to. Ako prvé, čo budeme potrebovať, tak bude Capoduster a dáme si ho na druhý pražec. Dobre, prejdeme na akordy. Tie akordy budem hovoriť, ako keby tam nemám ten Capoduster, lebo príde mi to jednoduchšie na vysvetlenie a aj na pochopenie pre vás aj pre mňa. Ako prvý, tak máme tam akord A-moll. Ako druhý, tam budeme mať akord F. Ale nebudem ho držať v tomto bare tvare. Stačí, keď iba ten ukazovák dám na tretí pražec H struny. Čiže nejako takto. A tento istý tvar posuniem aj iba o jeden pražec smerom hore. Čiže takto a to mi vznikne akord C-dur, ale z G v base. Čiže je to vlastne obrat akordu C. C-čko. Posledné dva akordy prvej otočky budú znova C a potom G. A G stačí bez prsteníka a ukazováka, stačí len tento tvar. Druhá otočka je skoro taká istá, ale jediný rozdiel je, že konečný akord nebude G, ale akord E-dur. Čiže... Dobre, poďme na rytmus. Kmitanie ruky vyzerá následovne. Čiže vlastne dole, dole, vynechám úder, hore, dole, hore. Rytmus máme rovnaký na každom akorde okrem tých posledných dvoch a tam rytmus vyzerá následovne. Čiže keď to zahráme s akordami, alebo druhá otočka, čiže nejako takto. Čo sa týka toho stramovania tých akordov, tak prvý úder je taký, že sa viac snažíme trafiť do tých basových strún a ten druhý už do toho sa viac opreme, čiže nejako takto. Čiže snažím sa vlastne najprv ten prvý úder trafiť viac do tých basových strún a potom ten druhý už do toho sa viac oprem. Dobre, a zahráme si to spolu pomaly. Potom slohy sú vlastne akordovo tak, že rytmus je furt rovnaký, ten sa nemení a akordovo to je, že vlastne vynecháme len tie posledné dva akordy a dookola hráme A, F a C. Čiže nejako takto to vyzerá. Dobre, to by bolo na dnes všetko. Dneska máme také kratšie videjko a určite mi posielajte nejakú takúto pesničku, ktorú by ste chceli sa naučiť a urobím na to video. Ahojte.